Milý Marek, prajeme ti krásne Vianoce, krásny nový rok. Veľa šťastia, zdravia a také iné veci. Počas toho pekné Vianoce. A do domu nech ti vojde Lady Gaga a nech s ňou spievaš. Áno, a vyrysované svaly, pekný pohľad, že? No a teraz ti Briuška zaspieva. A nečuň. No, zaspieva. Najkrajšie jablčkovú loďku má, najkrajšie jablčkovú loďku dám. Koho rada vidím, tomu ho dám. A ja ťa, mamička, najradšej dám. Načene to spieva. Tebe to červené. Prosím, daj hore hronie. Jablčko dám. A teraz špeciálna verzia. A teraz špeciálna verzia hore hronie. No a teraz mu zaspievaj hore hronie. A teraz mu zaspievaj, jak zúri už jak ja. A teraz zaspievaj hore hronie ešte. Prosím, pre Mareka. Najkrajšie stromy sú na hore hroní. Keď sa ti vrátim, tak ma niečo zroní. Daliaké stromy z Čiernej hory. Ďalej, na tráve. Ležím a poľudala som. A snívam. O čom sama neviem. V tom banku, čo ma kolíše. Keď je slnko najnižšie. Najkrajšie stromy sú na hore hroní. Už sa môžeš vyšť. Nie, urobme ksichty. Jaké? Nie, najprv ty. Nie, do kamery. Ale neviem robiť do kamery ksichty. Tvoj pekné... Ale už by sme mali skončiť. Že, mami? No a ešte posledný krát zakývaj Marekovi, že sa vidíme v novom roku. Pa, pa.